Dobré ráno. Ja si ti videl, ale 8 hodín, počkajte. Je... bude 9. Idem stávať. Jo. Teraz idem sa hraňkovať, reálne mám, že jahodový skýr s pečipom a s mliekom, pretože som dneska tak cítil. Rozmýšľal som, že si ešte k tomu dáme džem, ale ten skýr je dosť sladký, takže netreba. Mám určite úplne crazy vlasy. Idem ešte kvrtnúť videa zo včera, lebo zase tu mám ďalšiu hodinu videí, čo môžem potom strihať. Papa. Úplne neviem, ako to mám točiť, lebo som teraz zistil, že sa mi o mnoho lepšie točí a teda o mnoho lepšie to vyzerá, keď točím, že po zadnej kamery, takže uvidíme, ako toto bude vyzerať. Či ma vôbec zaostri alebo čo, ale idem teraz do obchodu na kefír, jogurt, ešte zemiaky a vodu. Vodu idem brať iba jednu takú fľašku, akože klasickú minerálku, lebo mamina to má rada. Jogurt, lebo jogurt jem ja a kefír, lebo chcem dneska točiť. Trepem a kefírujem počas robenia figovníka a k tomu už dokúpim ešte ďalšie veci, nejaký kompot. Neviem, čo obchod dá, to kúpim, uvidím. A zemiaky, lebo dneska budem mať na obed pečenú rybu. Som tu a oni tu už nemajú, prosím, pekne jogurt. Šúpať zemiaky, oviec. Menka tam Riko dávala z toho olivového oleja. Ináč ja som to ešte stále neukázal, lebo musím ukázať. Čo mi kúpili, keď boli na rande, áno. Tu mám polievku, ktorú zjem s bagetkou. A mikrovlnka ešte mám rybu, to vám potom ukážem, to vyzerá brutálne. Idem jesť. Ľudia, toto je môj nový must have na internáte, lebo ona je robená do sačok. Ja už som doma. To je moje hlavné jedlo, obed. Ešte ovies. Look at this. Neviem, prečo mám pocit, že na dovolenke jem tak viacej ako normálne, aj keď reálne je to asi iba 500 kalórií, tak sa to snažím držať, že 2500. Vôbec mi to nevadí. Reálne som už úplne dojedol. Teraz mi stačilo, idem si teraz prosím pekne zahrať asi niečo na tablete. Prečo? Pretože môžem modifikovať. Čiže mám oko špinavú ponožku. No fuj. Ja som na tým, že pôjdem skúsiť spraviť reelska. Ale asi idem sa zahrať a potom na pláži a tak, keď budem mať čas na rozmýšľanie, tak si proste porozmýšľam tým videom, ako ho spravím a hej. Chcem vyskúšať, že tak toto mám na klasickej kamere, takto to mám na zadnej kamere, že čo je lepšie a takto to mám na širokouhlej kamere. Ja si skúsim, pozriem si to a uvidím, že na čo budeme točiť. Či na širokouhlú, klasickú alebo spredu. Let's see. Mal by sa niekedy urobiť let's play, čo si o tom myslíte? Idem pomaly na pláž, ja sa ešte dobalujem, berem si veci a áno. Na pláži je to teraz extrémne preplnené na rozdiel od včerajška, ale je ono krajšie, pravda, takže je to pochopiteľné. Ja som teraz rovno dorobil rozbor na video. Saška má požičaný ten kajak, alebo taká blbosť, proste na ktorej pádlo, ja vôbec neviem, kde je, že absolútne, ale niekde tu je tu plavčí, takisto aj zbytok rodiny, vôbec neviem kde je, ja som tu na deke a je mi dobre teraz čítať a dúfam, že ma nespáli, lebo budem potom, no, nebude to úplne ideálne. Oh yes! My ideme domov, tortilu som si zjedol, bolo to po, ja neviem, 100 rokoch, čo som jedol majonézu. A bolo to najlepšie majonézovo-kečupové kombo, aké som fakt jedol. Saška to ešte ostala, lebo bola na takom šlapacej blbosti. Neviem, ako to volám, takéto typické, čo máte skoro. Bobby bicykel sa to volá, neviem, niečo také. Paťa potom pre ňu príde a my zatiaľ ideme. Počasí som mohol zatiaľ nazbierať figy, ale nemám žiadnu tašku, žiadny sáčok. Nechápem prečo, furt tu po mne vyklikujú nejaké ľudia spredu, nejakí mladí, akože, ale nič celko nepríjemné. Ale tak verím tomu, že sme budú vyhovárať. Ahoj, akože okej, ale keď niečo chceš, tak príde za mňou a nie, you know. Do you see any? Oh, I see you. No dobre, poďme na to. To také, že soft ones, tak zoberiem. Ja už si myslím, že ich mám aj veľa. Že mám asi nazbierané.
Toto sú len zábery, prosím pekne, z toho videa, ktoré som chcel robiť, to trepem a kefírujem, ale keďže sú absolútne nepoužiteľné, čo sa týka toho formátu videa, tak je to len senka teda, že som ten koláč robil. Potom neskôr uvidíte aj tak, že ten koláč bol úplne na nič, neviem, nebol dobrý, akože nebol zlý, ale bol absolútne mid. Úplne totálne. Možno, že na budúce by som tam mohol pridať nejaký jam a blbosti, ale nejako som to nespravil, takže bol taký nudný, no. Ale tak snaha tam bola a bola to moja bublanina prvá asi po, ja neviem, koľkátich rokoch. Takže ako, nejako nič si z toho nerobím. Som od kefíru? Je to možné. A aj keď z toho dokopy vlastne nič nebolo, mal som z toho asi že 2 kúsky, to vidíte, tak akože bola to fun to robiť, takže aspoň niečo k tomu, hej, má to nejakú pre mňa pridanú hodnotu, áno. Koláčik sa pečie, strašne dobre to tu vonia a my si ideme so Saškou zahrať badminton. Pri vode, pri mori a prechádzame sa a teraz musím ísť, ja strácam veľmi váhu. No nič, chodíme, to je všetko, papá. My zrovna teraz, prosím pekne, ideme na promenádu. Áno, ideme sa tam prejsť. Stretli sme zase takých mladých, potom vám povieme bližšie k tomu. Áno, dal som im svoj Instagram. Yeah. And they were like, are you model? And yes, I am. Ja som znechutený. Takže hej. Som to videl, prosím pekne, behať niekde typku z Ballerina Cappuccino plišákom. Sme doma, ideme dať taste test. Na veľa sa mi ho podarilo odrezať. Nechtěl som mať nejaký kúsok, ale nejako som to veľmi necítil. Let's go. Neviem. Tie fiky nejako nemajú chuť. Nie zlý, ale... Si tam niečo dával? Cukor a figy. Nič viac. Je dobrý. Ako mi chutí, ale... Nečakal som, že budú také viac juicy. Dobrú noc. Ja idem spať. Dnes tu znova spím sám, pretože sme tu mali návštevu mravcov. Neviem, či to bude vidno. Ale tam. Teraz sú tam citróny. Aby odišlo, pretože vraj to nemajú radi. A ja si idem maškať. Majte sa krásne. Dobrú noc. Dobré ráno. Poďme sa znova raňajkovať. Toto sú moje raňajky, hneď vám ich ukážem. Dneska som si dať pozor, lebo včera som sa zase nejako bingeol. A neviem sa nič akože nejako extrémne s tým robiť, niekam tu plynúť a budem sa snažiť normálne jesť, ale ma to celkom trápi. No to je jedno. Toto sú moje raňajky. Robím, hej, čistá voda, lebo čistá voda je najlepšia. Po dlhom nelogovaní ideme sa zase kúpať. A oni sa idú kúpať. Ja idem prejsť. Oni už prosím pekne sa išli kúpať, ja idem niekam. Ani neviem kam, ale niekam. Vidím sem nejaké staré, proste také štruktúry, také budovy. Ako keby hradby. Tak sa idem pozrieť, uvidím čo tam bude. Niekde som sa to dostal, nemám vôbec tucha kde, ale niekde hej. What is this? Funguje. Ono, že vraj, myslím si, že na začiatku leta, na jar nejaký dátum a na jeseň z hentade proste svieti slnko cez hentu blbosť dovnútra a cez proste také 2 pointy a má sa tam niečo, proste to tam má byť pekné, má sa tam pekne svietiť, čiže je to nejaký festival. So happy for them. Oh môj bože, to je tak strašne veľa Instagramového materiálu. What is this? Ok, tu asi už nikto nebýva. Dostať na nejaký úplne najviac malý market, random. Look what I found, guys. Ja viem, že to nie je vkusné hodnotiť kostol, ale myslím si, že to bude tak mám asi krajší. Sorry. Bol som v takom suvenír shope a mali tam fakt zaujímavú kozmetiku, také klasické mydlá, voňavé a tak ďalej. A mali tam ešte aj voňavé olejčiky. Tak som sa len tak jeden vyskúšal a
fakt dobre vonia, akože fakt. Neviem, čo to bolo, nepamätám si. Bol tam jeden elegant, ktorý voňal ešte lepšie, ale ten som si nedával, dal som si nejaký random, ale dobre to vonie, je to sladké, je to také zaujímavé, také pekné. Zmrzlenka. Viem, že nemôžem nič hovoriť, ale mne normálne príde krádež, keď sa niekto pýta ešte peniaze za kornútok. To sú mali prosím pekne aj v tom múzeum. Tam majú dole čeky, hej, ďalšie. Smelet. Nie, nebude to dobre. Sorry. Som na druhej strane už na ďalšom moste a učí tu extrémne. Som overfinkoval, či si dám brzinu, ale dal som si letuskovú a je mi už jesť, lebo sa mi je kúko roztopil. Oh yes. Som práve v nejakom random parku, je tu až jedna lavička v tieni, tak sa ideme sadnúť. Vedľa je kostol, reálne. Ale who cares? Neviem, čo vidíte, čo nevidíte, dúfam, že to je aspoň trošku stabilné. OK, vidíte dobre podľa všetkého. Začnem si uvedomovať, že v poslednej dobe mi je o mnoho lepšie samému ako s niekým. Neviem, je mi fajn. Idem z mrzlinku, pôjdem za nimi na pláž, pôjdem sa ja kúpať. Lebo za celú dovolenku som bol raz zatiaľ po vode. Idem za svojou úžasnou rodinkou niekde nájsť, lebo nimi ideme deku. Keďže je tam copyright hudba, takže len toľko, že moja rodina si objednala hranolky a tam vyjedám ich, hej, to je všetko, nič viac. Večera. Ja idem papať von. Let's go. Je to prosím pekne bolské oko, ktoré sa mi absolútne nepodarilo. Žemo alebo kajserka proste z biela s jogurtom a paradajkami. Nothing more, nothing special. Ideme na promenádu, ideme pre pizzu. Pred chvíľou sme sa vrátili od Janky, tam sami dvaja, takže to bude celkom wild. Ale nevedia, kto je Janka, od kamošov. Prišli sme od kamarátov a teraz ideme na promenádu, vyslali nás rodičia večeru pizzu, pre mňa to bude už druhá večera, ale vravím si, som na dovolenke and I don't fucking care. No I do care, ale tam chodím na pizzu, takže ideme na pizzu. What do you think? Podľa mňa to je mega super. Ideme na pizzu a dúfam, že tam budú mať 4 druhy syra. Majú 4 formáty. A ešte najlepšie, no? že 4 druhy syra plus šampióny plus slanina. Veľmi dobré. OK. My sme teraz akože po ceste na promenáde, mali sme photoshoot, ale Saška šikanuje krabov. Počkaj. Tam niekde sú dole. Videj toto. Vidíš ho? No, vidím proces. Tu teraz takto chodil. Neviem, či vidím kameň, alebo vidím kraba. Niečo tam bolo. Tu máte fotky, až dve boli úspešné a ideme. Áno, ja viem. Máme finálne objednané, že Saška pije. Na veľa bola veľmi smedná. Objednané máme a čakáme, keď to pravda donesú a ideme. Máme dve akože z plodný mora a dve potom také klasické. 2%, takže vám dám rýchly update. Prišli sme, stihli sme, objednali sme tie pizze, sú také zvláštnejšie, ale idem sa najesť. My zajtra idem si dať mobil na nabíjačku, že sa prvé spolu. A tu mi zomrel telefón, takže I have no idea what I wanted to say. Ideme ranejkovať. Prosím jogurt, ešte neviem čo ďalej, ale asi žemu. Posledné dní som vôbec nejedol. Odjedol som dovolenku, takže som jedol všetko. A úplne mi nie je už najlepšie, lebo ja som mal na večeru pizzu, bolo mi strašne ťažko a proste dneska už prvého si ma čaká cesta. Ale pokúsim sa nejako jesť normálne, lebo mi bolo zle. Takže let's go get back on track. Asi sa natočím video, ako proste pamätáva sa moje telo po dovolenke. Spadlo mi paradajka. Aj som tak rozmýšľal, že akože som len, že tak strašne bingeoval a tak ďalej. No proste sa prejedal. Bude to asi tým, že som nejedol proste ako pravidelne. Práve čo spiem, keď sa zobudím, naranejkujem sa. Ale obed som zvykol mávať aj o jednej, o druhej. Čiže v poriadku, lebo som proste stával o 10. napríklad dneska. Ale ja som zvyknutý na to, že proste v rozmedzi od 11:30 do 12:00 proste obedujem. Niekedy o jednej, ale tu sa fakt stalo, že som obedovala 1:40 alebo 1:50. Alebo aj o druhej. Ale to nevadí. Len týždeň nikoho nezabije. Tak som sa na to pozeral teraz. A ja som začiatkom dovolenky mal v pohode 2500 kalórií vždycky.
Ale proste včera a predčerom mi to nejako prepísklo na tých 3000. Takže neviem, no musím si dávať väčší pozor. To zjem. A začím si SM-ko. A pôjdem sa asi ešte kúpať. No v tej vode som včera aj tak nebol. Ja sa idem pomaličky pobaliť. A nám pustím trošku slniečka, že by ste ma aj videli, ale neviem ako úplne. How does it work? Treba potiahnem. Oh yes. I'm here. Tými 50 minútami som si docvičil a ešte si mi robí obed, takže sa zatiaľ dačo pobalím, čo už dneska na sebe nebudem mať, že to nebudem mať. Potom prosím pekne pôjdem, keď sa naobedujem do Mulleru, alebo Mulleru, či ako sa to volá, neviem, ako by či ste na plete, lebo neviem, či ste si to ráno všimli, keď som už točil, ale ja som si to najprv ráno nevšimol, že som mal tu na obrovský pupák a niekde tu, a normálne to aj bolelo, takže ďalší deň bez čističu nezvládnem, to sa mi minulo predčerom, asi. A keď sa vrátim ešte stade, tak sa chcem ísť kúpať, ale medzi tým ešte potrebujem ísť si nazbierať tie rastliny, chcem si zobrať ten kaktus a ten sukulent, čo som vám asi ukazovala, ak nie, tak uvidíte. A ešte pôjdem nazbierať také figy, pretože to chcem zobrať domov, lebo figy sú proste figy a milujeme figy. Ináč ani neviem, či viete, ako dopadol ten figovník. Prosím pekne, ja som bol jediný, kto z neho niečo mal, lebo keď som ho dorobil, tak vtedy sa ešte ako tak dal jesť, dal som si ho. Nebol nejaký, že úžasný, to ste asi mohli vidieť, ale taký, že nebol že zlý, bolo to proste cesto a figy. To ráno strašne zatvrdlo a vôbec to nemalo nejakú chuť, proste neviem, nepodarilo sa mi to, nemôže sa mi všetko podariť v živote, pravda, že? Figový pekár zo mňa asi nebude, ale to vôbec nevadí. Ideme sa naobedovať, aj keď som nestihol prosím pekne dorobiť, ale ten sír je už hotový a chcem si ho proste dať za tepla. Zistil som, že nám došiel kečup, takže to vyzerá... akože nie je to kvôli kečupu, vyzerá to aj tak veľmi nevápne, ale mi to celkom jedno. I will show you guys. Je tam proste obyčajný polnotočný sír, vypražený sír, ale vlastne robený v trehobale v rúre, potom zbytok jogurtu, trochu zemiakov a tu bol pokus o kečup. Ale akože čo sa týka tabuliek, je to v pohode. Ten sír sa už ani neťahá. Možno preto, že som ho dal na studený jogurt. Ach jaj. Ideme so Saškou zrovna prosím pekne už do toho Mulleru, lebo je to nutné, lebo moja pleť zase to tam mám úplne hnusné, červené, bolavé, potrebujem čistiť na pleť. Čo najviac rýchlo, ako to on ide. Takže ideme tam a potom pôjdeme zbierať kvietky. Kvietky, myslím to uvidíte. No už skoro tam mám našli zvláštne šličky, ktoré vyzerajú ako hovna, alebo malé mozočky, Saška povedala. Sme prosím pekne v tom Mulleri a na to, že je to Muller na malom ostrovíku, no v malom ostrovíku ani tak nie. Úplne najviac basic čistiť, lebo mi najviac pripomína môj, čo som aj pozeral. A pozrite, že som nosil LGBT Nivea krémy. Nádhera. Chcel som zobrať pôvodne taký Afrodita, ale ten prosím pekne bol parfumovaný, takže som si ho nezobrala. Ale ešte si to pozerám, že čo tu majú a že by som si ešte možno niečo zobral, uvidím. Ja odchádzame, ja si dám proteínnu tyčinku jednu, potom vám dáme hol, jasne, že ti dám hryza a potom vám ukážeme, čo sme si kúpili, keď budeme doma. Ani si zapám tyčinku, Saška si už spápala fixku, ideme domov. Domov, najprv Airbnbčko a potom domov. Ideme späť, dáme vám haul v tom dosť zašpinenom okne. Ja vám zatiaľ ukážem, čo som si ja kúpil. Saška to mám potom na dlhšie. Dnes sa minul tento čistič nápad, ktorý si kupujem z DMky, ktorý je úplne úžasný, milujem ho najviac na svete. Našiel som niečo podobné, vyzerá to podľa mňa aj celkom podobne. Malo by to mať aj rovnaké tie... No proste malo by to byť úplne rovnaké, cena bola podobná. Som si kúpil dve tieto proteinové tyčinky, ale to som už pravda, že si jedol. Áno. A potom novú zubnú kevku, lebo moja zubná kevka už vyzerá príšerné, to vám neukazovať nebudem, it looks horrifying. Mám toto Baby God Blush, taký blush. Potom tu mám Foundation on Stick. To je čo? To je proste foundation. To nie je náhodou highlighter? Nie. Nie highlighter, ale takéto, čo ti zakrýva. To je make-up len, že áno, v tube. Môžem vyskúšať? Nebude to shade.
Ani ty nie si taká svetlá. Ale som, len teraz som opálená. Girl, počkej, to dám aj stehno. Možno. Potom ďalej tu mám proste klasickú na pery. Tu mám, kde mám Juicy Bomb, Lovely Lychee. Ja si furt miešam Juicy Bomby, teraz to mám konečne znova plné. A na tú foundation húbku. Takže... Áno. Nie rob, však ja mám špinavý ksicht. Ja idem teda na ten kaktus, ešte sa musím presne pozrieť, ako sa rozmnožuje a tak ďalej. Harvestujem, tu mám nejaké tieto aloe very, dúfam, že je to aloe vera, myslím, že je to aloe vera. A tu mám kaktus v tej boxe. A ešte by som chcel zobrať z takého podlahovastého, neviem, kde to teraz je, ale musím to teraz tam položiť k našemu domu a ešte sa vrátim tu na to. Ešte pobehám, či tu niečo zaujímavé nenájdem. Ja mám prosím pekne nazbierané, ukážem vám čo je, akože síce som si, nerobil som nejaké extrémne nákupy, ale ja som robil, že extrémne zbieranie, počúvajte. Shooter, ktorý si dám ku svojim skalným ružičkám a dám do ňoho medzine, lebo to bude úplne úžasné, som to videl, takže to tu aj niektorí mali, že z toho im rastú tie skalné ružičky. Potom tu mám mŕte rastlín, mŕte, je tam toto. Sú tam z aloe ver, čo chcem dať aj babke a aj kamarátovi. A on tam je ešte taký klasický sukulent, ktorý rastie na Slovensku, ale tu nás sa strašne jednoducho zbieral a úplne jednoducho s korienkami, takže to tam ešte je. Tu je ten kaktus. Potom som ešte dozbieral figy na cestu, aby sme mali doma a na toto sa iné strašne teším, vyzerá to brutálne, to sme kúpili v obchode a proste sú to taštičky plnené figovým takým tým srajdou. Ale vyzerá to veľmi dobre. A ja si teraz idem navečerať. Polka tam ešte bola pred chvíľou, ja to pomaly vyjedám. Šumka, na rama, toto. Hotovo. Okay, mali sme takú menšiu mravcovú epidémiu a toto je vanilkový biolit. To nie je ako tie na Slovensku, v ktorých ťa drhne a musíš opustiť celý dom. A ináč som sa nepochválil, toto sú oleje, ktoré som dostal. To je ten olivový olej. Sme zbalení, cestujeme, šťastní, tešíme sa domov.